už nerobím dosť veľa vecí, hurá. Niekedy som bol, no už som není naivné kurá. Ale celú dobu falošný, hajzlý akurát. A to máš tak, že keď to zistíš, nervózny porad. Lenže to, že je obmedzená duša, takže to som si stýla s časom. Musel som sa s tým vysporiadať psychologom, no vnútorným hlasom. Nosí na vzadku samozrejme kto ja som. Lenže keď začali lietať slova a lyrika, tak každý jeden z nich zasol. To jak mne sa to nezvládalo ľahko, určite ani mne. Ale na rozdiel od nich, jak kokoti, hajzli, falošný a úprimne. Zrazu počuť, že mi jebe, že vykrkujem na hlas, čo ste spravíme. Na tým pádom, že som to myslel dobre, tak kamoško, Boh pri mne. No nechápem, čo čaká človek, čo roky niekoho dehonestuje. Ale keď je to tvoj kamarát, tak je jedno, či pije, či sa nafetuje. Nebudem zisťovať, keď prídem niekam, že aké podnebie tu je. Na presne nebudem ten kokotko, ktorý sa vždy presne nacentruje. Na presne paradoxne, toto presne ten efekt placebo je. Že keď niekomu z toho zajebe, tak proste divný akcentuje. Zrazu sa ohovára, vypráva, že čo mu zazjebalo. Len preto, že niekto má pravdu a že niekto dobre zarepuje. Samý hajzel okolo, nemusím ísť za nívom, stačí otvoriť len okno. Presne takto tu je. A netreba sa vôbec ponáhľať nikam, pretože keď budeš bežať, tak zistíš, že si tam mohol dojsť aj krokom. Jo, vraj som egoista skurvený, ktorý furt myslí iba na seba. Ale keď sa u mňa 10 rokov slopalo, nič nemuseli platiť, tak jebať. Všetky tie nervy, čo napokon došli, tak kamaráde, bolo dosť to streba. Ale všetky rovnice XY vyšlo mi vonkoncom, že môžem jebať. Kvalitné repy nedávam len kvôli tomu, že by som sa chcel predať. Ale iba kvôli tomu, že mám svoju hrdosť a nemôžem to takto nechať. Je dosť blbosť, aby ma kúsal pes, na ktorého som predtým neštekal. A ich sa tu dám, že mi každý hovorí, že jediný, kto mi pomôže, je lekár. No v hrobe by som určite ľutoval, že som to takto nechal. Radšej sa budem za nielmi smáť, že kamaráde, to si fakt dobre sekal. No, že keď si odišiel domov, víš, ako sa ten jebko jak ryba metal. Vychovala ma ulica, kámo, preto mám v papuli metal. Sám urobím určite viac, jak nejaká záložná vojenská četa. Nelámem rekordy, určite nejsom prvá liga, no určite prvá meta. Keď budem sedíť do piče, určite Rodosa, lebo Kréta. Viac by bolo už asi iba to, že sa naučím lietať. Yo, yo, yo.